Od 14. mája je pre návštevníkov múzea Dušana Samuela Jurkoviča v Brezovej pod Bradlom sprístupnená nová výstava. V múzeu predstavujeme do 15. júna výstavu Dušan Samo Jurkovič známy neznámy. Výstava symbolicky začína tehlou z Jurkovičovej tehelne v Trnave a tehla bol práve hlavný stavebný materiál Jurkovičových technických stavieb, ktoré výstava predstavuje. Je to panelová výstava doplnená 8 modelmi Jurkovičových stavieb. Autorom výstavy je inžinier architekt Peter Žalman a je doplnená modelmi, ktoré vytvorili na Fakulte architektúry Slovenskej technickej univerzity. Táto výstava sa venuje Jurkovičovým technickým stavbám. V úvode autori zdôrazňujú, že Dušan Jurkovič je známy aj takým prívlastkom básnik dreva, pretože asi najznámejšie jeho práce sú napríklad Pustevne na Radhošti alebo kúpeľné stavby v Luhačoviciach a toto sú všetko také pôvabné stavby inšpirované ľudovou architektúrou a používa v nich aj drevo, preto ten prívlastok básnik dreva. Autori výstavy zdôrazňujú, že Dušan Jurkovič sa venoval aj technickým stavbám. Bol aj majiteľom tehelne v Trnave a práve výrobky z tejto tehelne používal pri technických stavbách a preto si dovolili vo výstave predstaviť aj prívlastok básnik tehly a kameňa. Výstava sa venuje Jurkovičovým technickým stavbám, najmä pre západoslovenské elektrárne. Sú to spínacie stanice, budovy elektrárny, priestory pre zamestnancov. No a na výstave je predstavená aj budova Jurkovičovej teplárne v Bratislave na Nivách, ktorá bola nedávno zrekonštruovaná a získala nové využitie ako multifunkčné priestory. Je niečo, čo sa o Dušanovi Jurkovičovi tak veľa nerozpráva, nevie? Sú to práve tieto technické stavby, pretože to boli stavby čisto účelové. Napríklad o tej teplárni v Bratislave sa dlho ani nevedelo, že autorom je Dušan Jurkovič. Dokonca ona bola z veľkej časti aj zasanovaná, potom ako prestala slúžiť, takže tá dnešná obnova sa týka len zachovanej časti budovy. Treba povedať, že Dušan Jurkovič pri týchto technických stavbách uplatňoval naozaj moderné trendy architektúry v duchu funkcionalizmu a ukazuje to, že Dušan Jurkovič naozaj bol architekt, ktorý dokázal prispôsobiť svoju tvorbu potrebám a účelu stavieb. Obytné stavby napríklad vždy doplňal ornamentom, pretože bol presvedčený, že taká obytná stavba musí byť aj príjemná, kdežto tieto technické stavby naozaj staval účelovo funkcionalisticky, čo najjednoduchšie. Všetky budovy predstavené na výstave okrem spomínanej Jurkovičovej tehelne, ktorá bola zbúraná na prelome 60. a 70. rokov, existujú dodnes, aj keď niektoré sú zmenené prestavbami. Príkladom je nedaleká Senica, kde budova spínacej stanice existuje dodnes, ale je trošku zmenená neskoršími prestavbami a úpravami. Jednými z najznámejších Jurkovičových technických stavieb sú budovy lanovej dráhy. Osobité miesto medzi Jurkovičovými technickými stavbami majú budovy lanovej dráhy na Lomnický štít v Tatrách. V čase, keď túto lanovú dráhu budovali, patrila medzi najdlhšie na svete. Bohužiaľ v súčasnosti dve spodné stanice lanovej dráhy sú už mimo prevádzky. Po pôvodnej trase premáva lanovka od skalnatého plesa hore na Lomnický štít. Lanová dráha na Lomnický štít je v aktuálnej výstave spomenutá iba v jej textovej časti, ale v našom múzeu nájdete aj Jurkovičovú vizualizáciu. Pre záujemcov o podrobný odborný výklad k výstave pripravujú v múzeu predstavenie výstavy jej autorom, architektom Petrom Žalmanom. Sme veľmi radi, že do nášho múzea príde výstavu osobne predstaviť jej autor, pán inžinier architekt Peter Žalman. Toto predstavenie výstavy sa uskutoční v piatok 13. júna o 17. hodine.